som bol človek, ktorý bez ohľadu na to, ako veľmi si mi ublížil, stále stál pri tebe a bol tu pre teba. Ale nakoniec som si uvedomil, že s tým musím prestať, pretože takto dovolíš ľuďom, aby ťa využívali a dovolíš im, aby po tebe neustále šľapali. Som rád, že môžem povedať, že už nie som takýto človek. Moja lojalita ma držala v situáciách, z ktorých ma mal vyviesť jedine zdravý rozum. Toľko som robil pre niekoho, koho by ani nenapadlo ma skontrolovať. A ak aj áno, tak ma kontrolovali len preto, aby zistili, či som dosť v poriadku na to, aby som im opäť s niečím pomohol. Dovolil som, aby ma zaslepila láska, zatiaľ čo oni sa so mnou zahrávali a dávali mi menej ako minimum. Dával som im viac, ako som dával sebe. Bol som k nim taký lojálny, až som zradil sám seba. Už